sobota, zase pondelok. Hej, no, som doma. Bol som ešte išiel do obchodu nakúpiť si blbosti. Sklo na telefón, napríklad mixer, sekundové lepidlo na oven, na trubu, lebo odpadlo tlačidlo. A mňa som vyčerpaný, koľko si pol šiestej, teraz som prišiel. Idem dať sprchu a vidíme sa zajtra asi až. Skúsim fangieť, nejak chce úplne fakt pondelok. Dneska trošku netradičnejšie, nekameroval som od začiatku. Ale asi to budem robiť už takto, lebo tí týždne sú viac menej rovnaké a... Akože je pravda, že ja robím viac menej taký daily vlogging. Ja by som sa aj každý deň nakamerovaný, aj keď tam v podstate nič nerobím, jak pracovný týždeň normálny, ale... Zase musí to asi nejako redukovať, lebo bude toho asi až moc. Vlastne tento týždeň je tak má stále pršať. Ešte nepršalo dneska, je útorok, včera trošku pršalo. Ale je to úplne akože dosť pod mrakom, však tam môže byť asi vidieť oblaky, aj predo mnou. No a som doma. A čo budem robiť? Asi na kompe budeme niečo robiť. Hľadom YouTube a blbosti. Nemám moc nejaké veľké plány. Tým chcem povedať, že sa vidíme za zajtra, lebo nemám noc čo kamerovať. Proste si navarím, zaspím, ďalší deň do roboty. No tak sa vidíme zajtra. Zas. Dobre ráno. Ja si začínajú tie dni, kedy bude pršať tento týždeň. Takže streda. Je streda, že? Je streda. Inak včera večer som konečne kúpil letenky domov na dovolenku. Takže v polke júna do začiatku júla letím domov na dovolenku na 3 týždne. Už som tu dlho, už to aj potrebujem trošku vyjasniť kamarátov, rodinu. Tak sa teším, som kúpil letenko, viac menej idem Sydney, Tokio, Viedeň. A asi pôjdem na začiatku júla, 7. júla a idem vlastne tiež Viedeň, Tokio, s tým, že akurát Tokio musím zmeniť letisko. Mám tam 15 hodín prestup, tak si rovno aj Tokio pozriem. A potom do Sydney. Tak kam? Ako napríklad som to letenku nechcel, ale potom som si uvedomil, že však môžem vidieť Tokio, tak som to zobral. Ako musím sa presunúť cez celé Tokio, ale tak čertu ber, to zvládnem hádam, nie. Dúfam teda. A tu je už pekne, tu nepršalo, aha. Úplne sucho, aha. Vôbec ani kvapka. Na toto. Pak po obede sa vidíme. Som skoro doma. A normálne tu to zase prší, jak som išiel ráno do roboty. Pritom keď som išiel do vlaku, Bankstown z roboty, tak tam bolo úplne slnečno. Vystúpim z vlaku a tu prší. Divné. Ja načal sa trošku dať do poriadku túto zahrádku. Už to vyzerá hrozne. Začal som odhentať a začalo pršať, keď som tu. Tak polovica, a možno aj viacej. Nebude to vidieť, je tma. Začalo pršať, tak som musel čakať a spravil som tak polovicu, takže... Dneska na to kašľa nevidí nič, tak zajtra budem pokračovať. Celkom sranda to je. Taký relax trošku. No, idem teda do sprchy. Dylan. Musel som si nakúpiť. Nakúpil som si udené rebrá, 3. Si idem uvariť, ako doma. Marival otec. Horčicou. Ale chrania ľubím, že nie. Takéto 3 rebra, no uvidím, čo z toho bude. No a teraz čaká na večeru ešte wafle. Prší.
teta na mňa vždy každé ráno sa usmeje a urobí nejaký deň. Ahoj. No ale dneska je strašne mokro. Strašne to kľúže, nám aj zabrží. Už sa ho nejak naučí brzdiť. Začne mi hádzať zadok. Aha, všade voda. Ale mi to už jedno s tým skateboardom. Bola na tom horšie kedysi. A už som v robote. No ja som doma. Môžem pokračovať, kde som včera skončil. Dneska už počať hľadám nebude. Dneska to s tým necelo spraviť. Hento musím oštíkať všetko. Taká zabavka. Sanda, relax. Niečo ako skateboard. Hotovo, všetko je porobené. Ale je to predvidieť, takže to nazačíme sa zajtra. Ale musím povedať, že takto sa práve s kutinkami je celkom zabavá, ako občas tak kutný relax. Pekné to je. No, idem sa sprchovať. Ja si robím na večeru steak, ktoré bolo týždňom navarené a vonku prší. Začalo pršať akorát, keď som zrobil záhradu inak, takže to vyšlo zase super. No ale dneska nemám nič v pláne. Mám počítač, vonku prší a veľa čas tam porobím. Takže sa vidíme zajtra asi. Piatok konečne už. Ešte ukážem, ako to vyzerá, lebo celkom dobre sa to podarilo. Vlastne steak, varáne rohy, zemáky. A tu mám potom dezertík ešte zo včera. Waffle s čokoládou. To si pochutím dneska. No nič, idem na to. Dobré ráno. Vyzerá krásne tá zahradka, jak je zmenšená. Pripravená na jeseň a zimu. A ja? Ja som pripravený do roboty. Takéto počasie sa absolútne neodporúča na ten skateboard. Ale tak čo už. Umeškal som aj tak veľa. Keď som išiel z roboty o 3 minúty neskôr, som sa úplne pozabudol, som sa rozprával a som prišiel sem a akurát otvárali dvere a nestihol som tam behnúť. Ja musím čakať 13 minút na ďalší vlak. Má pršať celý piatok, sobotu, nedeľu, takže asi budem doma. Akurát, že dneska pôjdem večer, to pôjdem dneska večer von, vlastne s nejakými Slovakmi, tak snáď niečo nakamerujem. Mali by sme zase do toho minigolf baru, takže už tam budem asi tretíkrát. Alebo štvrtýkrát? Tretíkrát. Prišiel som domov a prestal pršať, takže úplná zase idylka. Teraz idem ukázať pred a po. Som nakameroval vlastne pred dvomi dňami zahradku. Teraz ukážem po. Už som pripravený, o nejakých 20 minút pôjdem na vlak, ale chcem povedať, že zmizla panvica. Panvica zmizla normálne, ale jeden človek sa sťahoval pred pár dňami. Sranda je, že on na tej panvici v živote nevaril, ako ja ho neobvinujem úplne, ale bol to asi on, lebo z ničoho nič zmizla, keď on odišiel. V živote si na tej panvici nevaril, vždy si varil len mikrovlnké jedlo. Dal si tam proste tie, ja neviem, lasagne na 7-8 minút. Bolo to úplne varené, všetko smrdelo, to bublinkovalo jak láva. A on to potom žral také varené. A toto žral nejak celý čas, on nič nejedoval. Takže nechápem, na čo zobral panvicu. Či to je nejaká pomsta? Ja neviem. Pretože tá panvica bola stará a nebola ani jeho, takže neviem, nejde mi to do hlavy. Nezobral som si ale pár raz, obyčom, že to nebudem lutovať. Verím tomu, že akurát nebude pršať, keď pojem tam a domov. Ujde. Eko, no tak len jemne poprcha, taký úplne jemnúčky dáš, na to netreba ani pár razov. Simpsonovci, je to. Ľudia a ľudí dneska. I can't.
doma. Celkom skoro, 10 hodín. Tak sa vidíme zase zajtra. O, a zajtra? Zajtra má k nám prísť, teda na návštevu, mám ho zase previezť ja, alebo viem iný doma. Nový chalán, ktorý vás navujem o tú izbu, ktorý býval ten Austrálčan. Tak o 11. tuším príde, tak mu to tu poukazujem. Som zvedavý, čo to bude. Volal som, že Filipe, takže typ je nejaký Talian podľa toho mena. Uvidíme. Tak zajtra. Dobré ráno, mohlo by vidieť, pri Aldi už stojí prvý človek, ale dneska nezvyčajne, iba jeden, keď tam je tak minimálne 15 ľudí. Ale nič, ja si idem po kolumbijskú kávu na ráno. Všetko je vlhké, keď upršané ráno úplne, taká kávička sa k tomu úplne hodí. Tak už som ukázal tomu chalanovi celý dom z Brazílie, vyzerá tak 35 a myslím si osobne, že sem asi pôjde, lebo ako nie je to zlé miesto, toto je tu všetko na okolí, je to celkom veľké, sem na taká priateľná na túto oblasť, takže ja si osobne myslím, že asi by sem chcel ísť, takže možno nový spolubiajúci. Vyzeral v pohode, takže uvidíme. Určite lepšie ako ten Austrálčan predtým, čo zobral panvicu, keď nevarí. No teraz mi to hlava nebere, prečo by si bral starú panvicu, ktorá nie je ani tvoja. Bože môj. Na raňajky som si dal krupicovú kašu. Same nič iné variť nechcelo a chutí mi sladké. Opravujem toto tlačítko, lebo už ma to sere. Keď som vždy robil niečo, tak som dohadoval na teplotu. Možno aj kvôli tomu som párkrát posral ten perník. Nie, to konečne opraviť už. Nešiel tam dať ten knoflík naspäť, tak som tam urobil dierku a dal som tam klinček a zalepil som ho a v podstate to funguje rovnako, akurát to nevyzerá rovnako, no. Konečne môžem nastaviť teplotu, ako potrebujem. Je to taká fušerina, ale fungovať to bude. Hlavne nemá veľa náradia, tam nič není v tom garáži, tak som to robil len provizorne s tým, čo som našiel. Ale tak, funguje to. Dneska budem celý deň doma aj zajtra, kašľam na to. Počasie je úplne, že pod mrakom, raz zaprší, raz nie, celkom zima, 13 stupňov. Budem doma. Taký relaxík víkend zase. Načerpám síly na ďalšie výlety.